Ahojte, máme tu posledný deň nášho deviatníka k Domu Boskovi. My, sestry Salesianky, by sme vás v ňom chceli pozvať, aby ste si robili príjemnú rodinnú pohodu pri čajíku, nejakých pochutinách, alebo aj pri rodinnom krbe. A keďže vás určite zaujíma, čím nás Dom Bosko inšpiruje, rady vám zodpovieme zo pár otázok. Kto začne? Čo by si chcela mať ako Dom Bosko? No, chcela by som mať Dom Boskovú vieru a taký apoštolský zápal, ako mal on. Všetko pre mladý, schopnosť obetovať sa. Idem ja. Tak, aká myšlienka od Dom Boska sa ti najviac páči? Tak, je to táto. Stačí mi, že ste mladí, aby som vás mal rád. Takže. Čím ťa Dom Bosko inšpiruje? Tak, na Dom Bosko ma inšpiruje to, že hľadal, ako sa dajú veci robiť a nie ako sa nedajú. Takže to asi. Ideme na preskoč? No, pozrime sa. No, aký je tvoj prvý zážitok s Dom Boskom? Tak, môj prvý zážitok s Dom Boskom je, keď som mala 16 rokov a chodila som na gymnázium. Vtedy sa mi dostala do rúk kniha Dona Boska, ktorá bola dosť veľká, bolo tam jeho celý životopis opísaný. A tú knihu som dostala od mojej mamy a vôbec neviem dodnes, že ako v tej knihe ona došla, pretože sme žili v období komunizmu a vtedy vieme, že takéto knihy boli zakázané čítať. No ale tá kniha bola taká super, taká pre mňa inšpirujúca, že som ju prečítala na jeden hod. A potom ešte o 10 rokov, od vtedy, ako som mala tých 16 rokov, som sa zoznámila so živým Salesianom. A nie s jedným, ale s dvomi. Jeden ma dokonca učil na gymnáziu matematiku. Ale ja som to nevedela vtedy, že je to Salesian. Ale bol to Dom Jozef Sobota. Ja, jasne. No a druhý Salesian, ku ktorému som chodila na faru na stretnutie aj s inými dievčatami, a niektoré sú teraz aj tu v Dolnom Kubíne, tak ten bol nebohý otec Juraj Kysel. Takže také to bolo moje prvé zoznámenie sa s Dom Boskom, za čo som veľmi vďačná. Skoro na život. Dobre, tak poďme. Aký je Dom Bosko? Tak, pre mňa je Dom Bosko veľmi láskavý, rodinný, všímavý, odvážny a večne mladý. Tak je aj môj Dom Bosko. Krásne. No, pre mňa to je ešte posledná. Čím je pre teba dolnokubinská rodina? No, rodina nie. A ja som taká vďačná za dolnokubinskú rodinu, lebo je tu cítiť taká rodinnosť, či už v kostole, alebo pred kostolom, alebo v stredisku, alebo v škole, alebo či už osobných kontaktov, alebo takto aj na nejakých tých akciách, ktoré sa robia, či už kúpka, alebo Púťák, alebo Možno, alebo Domboskovica, alebo čokoľvek. A tak sa mi to tak páči, že sa tak človek môže tak spoľahnúť na tých druhých a tak spoločne vieme si fandiť, rásť, pomáhať si. A to je vše, přátelé. Chceli by sme poďakovať každému jednému z vás, s ktorým sa tu v Kubine stretávame a ktorý budujete spolu s nami túto kubínsku rodinu. A zároveň by sme vás chceli pozvať, aby ste spolu s nami oslavili Dom Boska v pondelok 1. februára na Svätej omši online. Všetko budete môcť sledovať na našej facebookovej stránke alebo facebookovej stránke farnosti. Takže želám vám pekný a pohodový rodinný večer alebo aj čas ale s tom boskovým duchom rodinným. Čaute! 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 Čaute!